Ale slovanisti sa teraz snažia akoby uspať svojho súpera. A zatiaľ sa im to jednoznačne darí. Končí sa 70 nil, Demarko mu loptu poslal. Ratao. Rabiu úplne sám v strede poľa. Daniel. Strelec prehadzuje Medvedevovi do 16-ky. Obrovská príležitosť, ktorá sa neskončí gólom. Ale stále je ešte možné všetko. Teraz okamžite prichádza prihrávka dopredu na Davida Strelca, ktorý sa uvoľňuje. David Strelec už je v pokutovom území. Prihrávka na Rata. Ale karty má v rukách Dunajská Streda. Nikolajsku. Džie sa dostáva dopredu. Ešte posúva loptu do pokutového územia, ale táto prihrávka nebola dobrá. Napriek tomu ešte hostia môžu. Dunajsko-Strečanov pravdepodobne budú mrzieť tie zbytočné straty bodov ešte na jeseň. Bola prehra napríklad so Sereďou 1-0. Následne domáca prehra so Zlatými Moravcami 1-3. Toto ešte môže žltomodrý. Džie a jeho prihrávka na Kružliaka. De Camps. Vysunie Daniela. Ten z prvej hľadá Strelca. Napokon nevyšlo zakončenie z voleja. Dunajsko-Strečania reklamovali, že lopta už bola mimo hracej plochy, ale zápas pokračuje. Demarko. A z tohto bude rohový kop. Ale striedať ešte Dunajská Streda nebude. Weiss. Jeho prihrávka nepresná. Džie. Ramirez. Nikolajsku preberá loptu. Ramirez. Čula bude jednoznačne nakopávať dopredu. Tých nadstavených minút bude pravdepodobne veľmi veľa. Dvakrát sme skúmali VAR a to zo pár minút. Toto je jednoznačný v brány, ale Martin Jedlička predviedol reflexívny zákrok. Rohový kop. Džie odvracia k Danielovi. De Camps. Dobrá centrovaná lopta, ale Daniel to vyriešil. Davies išiel do súboja s Abenom, ale Abena môže ísť dopredu. Strelec. Daniel, Abena. Opäť Erik Daniel. Jeho nákop dopredu. Abena predĺžuje. Ale iba k Bezkorovajnému, ten odkopol zle. Abena. Daniel. Zasekol si Bezkorovajného. Danielov center. Abena.